najinteligentnejší kôň na svete, lebo sa má rád strašne sám seba. Týmka s Cassiom, preto hovorím, Cassio je strašne náročný na seba, je, ako sa to ľudovo povie, je strašne vychcaný, ale len sám pre seba. Týmka si ho teraz prijazďovala posledného pol roka zhruba. Pod Petiným vedením samozrejme. Toto je to jeho postavenie si hlavy. Ajajaj. Dobre, takže Týmka s Cassiom to takisto majú za sebou. Adrika Opletalová s Florianom nám nastupuje teraz na parkour. Následne